to ostatné bolo katastrofálne. Ja som v tom období mal úraz. Padli na mňa skleniané dvere. Zdenka... Padli na mňa skleniané dvere. Padli, tak nabodol sa na dýku 45 krát. No. Nie, no tak naozaj fúkol vietor, malovali sme tie dvere, sa prekodia, rozťalo mi to nohu. A išiel som na bezručku v nedeľu o 8, že ma tam akože budú šiť. Tak som peši išiel v tých krvavých týchto, v tom pyžame ešte, takto som išiel, moja žena odpadla, tá ani so mnou nešla, takže išli sme tam a teraz takí dvaja zalúbenci ráno o 8 v nedeľu, to je nepochopiteľné, že čo, išli, sa cumlajú, sa dívajú na mňa. Oni končili sa práve. Dívajú na mňa a hovorí, aha, niečo tu točia. Aký krvák. Ja som došiel do nemocnice. Do nemocnice nebudem hovoriť mená, lebo ešte možno, že tí páni doktori žijú. A teraz, že ja som tam bol predtým 2 mesiace, predtým asi taký pohnutejší život s rozbitou hlavou zase. Lebo veľa nadieral okiem. Ten istý doktor, čo mi šil hlavu, pred 2 mesiaci mi prišiel a išiel mi šiť aj túto nohu. Bola nedeľa, čiže bol po sobote, evidentne som na ňom videl, sešli totálne, akože hovorí, no... Minule hlava, teraz noha. Nemal by som ťa urobiť na zipsy.